Opíc z západu. To bude Indián. Indián je na koľko písmen, počkaj. To je na raz, dva, tri, a to je 5, takže Indián. Jo, dobre. Je čas. Idem sem. Už mám tu svoju dečku. Moja dečka. Výborne. Dám stoličku, špinavé práno. Môže čisté už. Žehlí? Nežehličkuje. Stále nežehličkuje. Nevadí, položím si to sem. Ukáž? Stále nežehlí. Nevadí, tak idem si písať ďalej. Moje posledná záveď. Ukáž? To je lepšie než 8 smerka. A toto bude pad. Výborne. Ukážky ju. Ťaháky menšie. Minecraft, ten mi pomôže. A ja vlastne neviem čítať. Nevadí. Nakreslím sem psa. A absolútne netuším, čo teraz, takže tu nakreslím mu trojuholník. Žehlička na 4. Žehlička predsa. To je mapa Slovenska. Ja absolútne neviem, čo sa chystá robiť, toto je horšie, než som maturoval. Ešte, že som mal trojročný odbor. Počúvaj ma, toto je D&D, prečo nemôžeš mať lietajúceho psa? Môžeš prestať? Čo to tu tento chce? Ukáž. Mapa, no, tu našu, na tejto lokácii. Áno, tu si to označím. Dobre. Čo? Jaký lietajúci pes? Prečo by ho chcel? Všetci chcú lietajúceho psa na D&Dčku, neviem prečo. Jediný barbar. Výborne. No, au! Čo to je? Pono z okno s tebou. Fuj! To si robíš... Moje D&Dčko. Čo ja to je... Čulín. Ukáž sem. Mat! Kde si? Haló? Poď sa na mňa. Čo to je? Čo to je? Počúvaj, moja D&D mapa. Duši mi. Odpovedz mi. To vyzerá ako moja žehlička? Ty hnusný dojči si mi zobral žehličku, že je to tak? Ona sa tam prepravila. Si obyčajný zlodej. A žehlička vytiahnem ho naspäť. Kde je? Kde ju mám? Tu nás sa prekopaná úplne dole. Ide smerom k zemskému jadru. A teraz akože vyžehlím. Mám dva. Toto pomôže. Valček na pizzu. Toto ma naučili Taliani. Vieš čo, kašlem na D&Dčko, idem s tebou robiť somariny. No niečo, Marina, toto je vážny problém. Aha, mám ďalšiu. Táto je lepšia, pravdaže. Výborne, máme dva valčeky. To dáme takto. Vidíš? To treba pripevniť, dariak. Viem ako. Mám plno kameňa. Vidíš moje kamene? To je drevo? Tu na ho pripevním takto. Len tak mám kladivo. Len tak mám kladivo a klince a vrtačku, neviem, kde som ju zobral, ale mám nekonečné gate. No vidíš? Máme to. Výborne. Tak, a máme ako manufaktúru. No, ide ti to jak po masle. Pozri sa na to. Ja si môžem pozerať a robiť tú tvoju... Prečo si tu nakreslil psa? Mojho psa nechaj, to je lepšie než Mona Lisa. Prečo si prestal? 3 na 4. Haló? Prečo si prestal? Ja točím ďalej. No, výborne. Tam to dávaj. Ale toto už je plné zub. Ako to vyrieši, aby som to automatizoval? Už to mám. Vždy chce automatizovať, aj v Minecrafte všade chce. Toto tak bude robiť. No a nie je to zlé. Moja vodné bongo.
Tu na tak primontujeme. No. My ani PHDčku nepotrebujeme, my máme inžinierstvo. A, to sa napojí. Tak. No. A môžem si ďalej riešiť. Výborne. Ó. Je, klub má celý čas omalovanku. Oj, to čo? No, už to Je to začína. bongo. Počuješ? Vidíš, aký princíp? Áno. Nečkáš mi do reči? Tak to funguje Steam Engine, vidíš? No, a skáďal si zobral tú hadicu vlastne? To je dlhý príbeh. Mal som kedysi tigra. 1, 2, 3, 4 a ďalej neznám. Ukáž. Aha. Možno... Aha, on to chce trojpísmenové slovo odo mňa. Počuj, nepočuješ dačo? Ja počujem svoje vlastné myšlienky. Zbúra robotov! To je tvoja záveď! Koho si tam napísal? No teba nie. Ó. No nič. Tak oj. A teraz koho je koho? Ono by to takého sežilo. Ó. Vyriešili sme to. A je to. To sme ale dobrý. A je to. A je to. Oj. Náš byt? Čo sme to zrobili? Jak dáš? To je len môj. A, takže sa nemusím nič starať.